Vypraviaj. Už nemám nic. Skús ty lovi. Hľadajte. Ale to je oné, ja mám lesk. Co mám povedať? Co poviem? Neviem, povedz hello. Nech žije dnešní deň. Ty pičo. Počkej. A či sa vás má zdraví, takže pomáhajte ľuďom do piče. Hej, to je dobré. Hej, Gore, ideme kúpiť ešte jeden. To je brutálne. Počkaj, neríkaj nič. Drž to v sebe. Co ti jebe? Takže pomáhajte ľuďom vyžebrať si, což vám jebe. Jaj bože, to je dobré. To ne. Igore, kúpiš mi ešte jeden, jo? Čo ti jebe, ty pičo? Jaké to je brutálne. Co ti jebe, hej? Proč nebyl ty mobil, keď sme si to... Už nemám nic. Kúpiť ešte jeden, hej? Toto musí dáme.